Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Nie len s Adrianom, samozrejme aj s Norom, ale Noro ešte chvíľku počká, aby nebol prekvapený, lebo my si zopakujeme akčnú peťku, našu hitparádu, výrokov, verejne činných osôb, politikov, aby sme si pripomínali určité veci. Ja som to poňal tak tento rok, že v tom úvode si vždy budeme pripomínať tú dobu covidovú, aby sme nezabudli, lebo ľudia veľmi radi zabúdajú na to, čo bolo zlé, to tak vytiesnia z pamäte, ale kvôli tým, ktorí to spôsobili, no tak si to opakovať budeme. Však áno. No, vy sa môžete samozrejme do akčnej peťky zapojiť, je to jednoduché. Mailová adresa ap@infovojna.bz. Do predmetu napíšeme číslo zvuku, do správy aspoň telefónne číslo, krstné meno, aby som vedel, komu mám poslať tú výhru, ktorú si môžete samozrejme vybrať, tak do toho mailu ešte napíšete tri možnosti. Možnosť A, čo je trojmesačný prístup telke, možnosť B, tričko od Rádia Infovojna a možnosť C, vankúšik. Tak, hlasujeme do pondelka 18.00 a v útorok, o tomto čase si povieme, ako ste hlasovali, ponúknem vám ďalších 5 zvukov a budeme telefonovať jednému z vás. Tak, aby ste mali z čoho vyberať, tak vám púšťam hneď prvý zvuk. Igor Matovič, ktorý z občanov, ktorí sa nechceli dať testovať, chcel robiť občanov druhej kategórie. Čože mi to pripomína? Ja si myslím, že je úplne legitímne v takejto situácii tým ľuďom, ktorí videli sme ich včera pred úradom vlády, a podľa mňa to správali ako opice pomaly. Ak takíto ľudia si povedia, že oni jednoducho na testovanie nepôjdu, ja nevidím najmenší dôvod, aby tí zodpovední ľudia, ktorí si uvedomujú, že čo je COVID-19 a čo nám to môže spôsobiť na ekonomike, aby sa potom týmto ľuďom treba skladali na zdravotnú starostlivosť alebo niečo podobné. Prečo? Z akého dôvodu? Jednoducho tí, čo si povedia, že salám parky, tak aj štát bude voči ním pristupovať salám parky. Čiže viete si predstaviť, že tí, čo nepôjdu na testy, tak by nemali bezplatnú zdravotnú starostlivosť? Nie bezplatnú, ale že si jednoducho budú mať nejakú základnú zdravotnú starostlivosť. A na špecialitky si budú napríklad priplácať. Hovorím to, ale akože hovorím to ako návrh. Lebo jednoducho tí ľudia teraz ohrozia svojou nezodpovednosťou, že nepôjdu napríklad na takéto pretestovanie, ktoré budú mať bezplatné a bezbolestné, tak nepomôžu spoločnosti, nepomôžu chrániť verejný záujem, lebo si jednoducho nedovidia ďalej od nosa. Prečo by sa tí zodpovední mali doplácať na veky na nezodpovedných? Ako sa dohorí volá, tak sa zhorí ozýva a tak sa bude aj k týmto ľuďom pristupovať. Áno, všetky tie veci, ktoré si porobil Igorko, boli zodpovedné veci, však áno. Zvuk číslo 2, jeho excelencia, osvietenosť, gróf Jaroslav Naď, vlastne priznal, že ľudí donútili sa ísť testovať. Neskôr priznal Matovič, že to bola vlastne taká, taký výskum, ktorý robil na ľuďoch, hej. Zároveň chcem povedať to, že bolo to taký výraz použitý, že podmienenosť, myslím, že ste to povedali vy, že je to podmienené tým, že ľudia akože idú alebo neidú. A samozrejme, že to tak je, ale však my sa tým netajíme. Dneska na tlačovej konferencii pán predseda vlády sa ospravedlnil tým ľuďom, že áno, takouto cestou sme ich vlastne ako keby prinútili ísť na to otestovanie, povedal to verejne a ospravedlnil sa to, ale ide o dobrú vec. Čo to prinieslo z historického hľadiska, dnes už vieme. No a po tomto slovenskom národnom povstaní začala ďalšia kampaň. Vakcína je sloboda, vakcína je hudba a čo ja viem, čo ešte. Dôverujte odborníkom, dôverujte aj firme, ktorá vyrába vakcíny, ale nedáva záruku na svoj výrobok. Ale vy musíte dôverovať. No a Zuzka Čaputová sa takto vyjadrila u Tódovej. Kolega Šnigl nedávno zdieľal taký citát, že kým nebude povinné očkovanie, tak by mohlo byť povinné vypnúť internet. Mnohým by to zachránilo život. S tým by ste súhlasili? Áno, na prvú ani analyzujem ten výrok, ale je mi to nejakým spôsobom srdcu blízke. Áno, čo, prečo by ti to nebolo srdcu blízke niečo zakazovať? Však, veď ty si demokratka, so ženským princípom riešiš veci a teda hlavne dbáš na tých slabých, však áno. Zvuk číslo 4 týka sa covidu, ale je celkom čerstvý, no, týždeň, dva dozadu. Pani Vysolajská, áno, manželka toho pána Vysolajského, ktorý kolaboroval so systémom a potom pýtal peniaze, tak tá sa vyjadrovala v relácii do kríža k očkovaniu proti covidu detí. Ja by som ten COVID u detí tiež nebagatelizovala a myslím si, že to očkovanie u detí je stále na mieste. Samozrejme, prichádza teraz otázka ďalšia, že keď už majú teda tú hybridnú imunitu, ktorá podľa teda posledného článku z Lancet, čo je review štúdia z 18. januára, tvrdíme, že je najlepšia, tak samozrejme budeme ďalej uvažovať ako s očkovaním detí, ale COVID u detí by som určite nebagatelizovala. Ty si dala očkovať deti slé? Hej, a dokonca jedno moje dieťa malo dve očkovanie a následne tri covidy. A je to strašne smiešne, však. Asi by si mala porozmýšľať nad tým, že či naozaj to pomáha. Hej? No a zvuk číslo 5. Vždy som sa snažil dopátrať, čo je toto progresívne, odkiaľ inak pochádza aj Zuzka Čaputová, ktorá bola podpredsedničkou Progresívneho Slovenska. Čo je toto progresívne?
čo to má prinášať. Irenka Biháriová mi to vysvetlila. Viete, že my sme takí pokrokári svojej doby. Prinášame vždy možno nejaké témy, nejaké riešenia, ponúkame také tie pohľady out of the box, ktoré na Slovensku možno ešte nemajú úplne ani svoje publikum veľmi, alebo to je možno skôr priateľne pre takú mladšiu generáciu. A ten náš cieľ, o ktorý nám ide, je, aby sa postupne tie témy a tie hodnoty mainstreamizovali. A potom tí pokrokári znovu prichádzajú s niečím novým, znovu nasadzujú novú agendu, znovu kladú vyššie a vyššie ciele a takto postupne menia a posúvajú krajinu. Áno, ďakujeme, Irenka. Zvuk číslo 1, teda Matovič, 2 má Naď, 3 Čaputová, Vysolajská, 4 Biháriová, 5. Ešte zopakujem mailovú adresu ap@infovojna.bz. A už v tejto chvíli pozdravujem do štúdia 54 kolega Norbert Lichtner. Proč, Irenko, proč? Proč, dobre. Ja sa tam proč. Dobré ráno vám prajem všetkých. Aj pánovi Rybčakovi prajem pekné dobré ráno. A čo navravila, že out of the box... Možno myslela to, že v krabici prídu tieto hovná americké zabalené na progresívne Slovensko. Oni to rozbalia a z tej krabice povyberajú potom tieto somariny, ktoré proste sa snažia pretlačiť medzi Slovákmi. Pozrite sa, ono je to, keď sa na tým zamyslíte, však samozrejme pokrok je pokrok, lenže toto je degresia, čo oni robia, na to je 1,5 milióna samozrejme dôkazov. Ale aby pár debilov, hej, to myslím, neviem, pár z oného, z ESETu, z nejakej firmy, a menilo celú kultúru na Slovensku, hej, a tu už je jedno, či k lepšiemu alebo k horšiemu, hej, a je nemysliteľné, hej, je absolútne nemysliteľné, hej, a bez ohľadu na to, koľko majú peniazy a koľko médií, ja neviem čo, hej. A ľudia musia si dávať pozor na toto, lebo to je salamovou metódou urobené celé. Hej. Našťastie zase Irenka občas chce byť zaujímavá. Porozpráva aj to, čo by nemala. No. Vidíte, čo vyvádzajú v týchto chvíľach. Žerú sa medzi sebou. V parlamente sa riešia úplne kraviny, ako napríklad nedelný predaj a čo ja viem, čo ešte vyťahnu. Počká, to kto vyťahol? Lebo ja som to niekde zachytil. Ja som myslel, že táto téma je mŕtva. Nie je, ono to opäť oživlo. Včera to ale dali na prepracovanie ten návrh a bude sa o tom hlasovať možno v máji. Ale toto sú veci, ktoré sa riešia, keď máš všetko vyriešené, keď je pokoj. Hej. Miesto toho, aby sa riešila pomoc ľuďom, pomoc prevádzkam s elektrickou energiou, s plynom, alebo pomoc občanom, ktorí kúria drevom alebo peletami, lebo tí samozrejme žiadne úľavy mať nebudú. A je veľa opcií, kde sa môže kúriť len drevom, pretože plyn tam nemajú a elektrika a tie siete tam nie sú dostatočné na to, aby sa kúrilo elektrikou, však áno. Tak miesto toho sa riešia takéto kraviny. A to je ešte len začiatok februára. Žerú sa medzi sebou ako psi. Káčer s Matovičom, Matovič s Hegerom, kvôli Káčerovi. Ešte bude veselo. A to je len začiatok februára. Čo bude počas tvrdej kampane? Tu na ľudí sa úplne zabúda. A my máme teraz čo? Sadnúť si pred televízor, dať si pukance, pustiť si prenos z parlamentu alebo markizu a tlieskať, ako sa žerú? Miesto toho, aby niečo robili? A toto Zuzana Čaputová podporuje? Tým, že túto bandu tam necháva? Tým, že vyhlásila, že a júnové voľby, ale však, nebu- a však aj so septembrom som spokojná, budem spokojná. Je to maslo na jej hlave. A ten chaos a ten bordel, ktorý sa tu bude stupňovať a pôjde veľmi, veľmi rýchlo hore, tak bude mať na svedomí práve Zuzana Čaputová. Ako si chce chrániť imidž? Za prvé, ten, ktorý nemá, alebo ho chce mať ešte horší. Lebo tu sa riadíme na Slovensku pravdepodobne heslom, čím horšie, tým lepšie však. Asi to tak vyzerá. Nie, ty by si nemala si budovať svoj imidž. Ty by si mala na základe svojej prísahy na Ústavu Slovenskej republiky pracovať pre ľudí. A ako si sama vyhlásila, Zuzka, ty chceš byť prezidentkou všetkých ľudí. Zatiaľ sme to ale nepostrehli, však áno. Tak, Zuzana, čo tak kopnúť do vrtula a začať niečo robiť? Veď si za to platená, veď si nechcela odovzdávať plat ako Kiska, lebo ty to máš, lebo ty nie si zbohatlička a ty nie si podnikateľka a ten plat máš za svoju prácu, tak už krucinál niečo začni robiť, aby si ten plat zaslúžila.
No, pozri sa, ona sa za tie 4 roky dostala do sama seba, lebo nikto jej tak neškodí, ako myslíte si, že či my, alebo nejaký Blaha, alebo kto ešte ju tak kritizuje, Chmelár a títo. Nie, ona sama sebe si to ako najlepšie sa dostala do tejto pozície vlastnou hlavou a vlastným rozumom. Nemyslím si, že čokoľvek jej pomôže. Nemyslím si. Aj. Pretože toto je iba jedna z mnohých vecí, aj, ktoré pokašľala. A samozrejme, ona myslí na vás, nie na svoj imidž pre Boha živého, alebo na to, aby mohla kandidovať, bude to nie, to na vás myslí. Vy sa budete mať teraz dobre 10 mesiacov s touto vládou. O vás. Tak, ako ste sa mali dobre posledné 3 roky s touto vládou. Myslím si, že to bude horšie tak teraz. Myslím si, že to bude horšie. No, nikdy nebolo tak zle, aby nemohlo byť ešte horšie, to je tiež pravda. A pri tejto vláde som naozaj nie som si istý, že to jednoducho nevymyslíš. Ty ani nemáš takú fantáziu, aby si vymyslel to, čo vymyslia oni. Zober si Matovičové kraviny, ktoré povymýšľal. Ten počas lockdownu zavreté okresy a kontroly v okresoch. Alebo táto Remišová vymýšľala tú aplikáciu, aby ťa mohli sledovať cez telefón, keď si pozitívny. Alebo očkovacia lotéria. Alebo príspevky dôchodcom, aby sa nechali opýchať. A čo sa stalo s tou apkou? Lebo ja som to aj chcel. Vieš, len si chodím hore-dole na 4 svetové strany, že by teda štát vedel, kadeľ sa hýbem, lebo som chcel, aby vedeli, lebo som bol zodpovedný. A nejak to nefungovalo. Nefungovalo. Tak pamätáš som musel si, chodiť hranici, bez toho. No, vyhobok, čo som doniesol na Slovensko. Ako na hraniciach čakali ľudia, že či im tá aplikácia im nešla, tak sa nevedeli tam prihlásiť, tak potom na základe z rozhodnutia sa nemohli dostať cez hranice. No skrátka, okolo toho bol chaos neskutočný, ak sa pamätáš. Áno. Bolo to celkom veselé. A to bolo ešte v 2020. Tuto Šeliga vtedy sluboval aplikáciu do niekoľkých hodín, lebo sa to malo spustiť, tuším, v štvrtok. Nešlo to. A v sobotu bol potom v sobotných dialógoch. Ja sa všetkým ospravedlňujem, ktorých sa to dotklo. Hovorím behom, verím, že pár hodín, maximálne dňa, bude toto skontrolované a bude bežať táto aplikácia. Nakoniec nebude. No a nakoniec vidíte, že oni žijú úplne v ale v inej paralelnej dimenzii, kde čas plynie úplne inak. U ňoho možno tých 24 hodín ešte neprebehlo vtedy, jak to povedal. Nie. Ešte, a potom sa na to aj vykašľali, ale stálo to zase peniaze, naše peniaze to stálo, tieto ich vymýšľance. Nehovoriac o celoplošnom testovaní, nehovoriac o tých výmysloch toho blázna Matoviča. Najprv to bolo Slovenské národné povstanie, potom to bolo na jeseň 2020, 2021, február, marec, to bolo zase celoslovenský screening, zase to nazvali inak a zase nútili ľudí, aby sa išli testovať a testovať a testovať. Kedy budú za to potrestaní? Lebo ich rozhodnutia boli, zdá sa, najhoršie v Európe, ak nie na svete. A doslova terorizovali ľudí. A dokonca tak zblblí aj takých ľudí, ako sú športovci, a k tomu sa dnes dostaneme, že mal byť jeden taký beh v Bratislave, veľmi asi najstarší, a dokonca uvažovali nad tým, že bežať pôjdu len očkovaní. A potom to radšej zrušili. Dokonca na niektorom, tuším, v Košiciach to bolo? V Košiciach. No, to by vypadalo ako paralympiáda, vieš, že by ťahal za sebou nohu. Hej, že vymysleli to tak, že boli kabinky pre očkovaných a pre neočkovaných. Čistá segregácia. Ale toto zjavne nikomu nič nehovorí od 45. však. Takéto výmysly, takéto kraviny, takto zblblí ľudí. Doslova zblblí ľudí. Deti zatvorili domov na 2 roky. Tie decká nemali styk so svojimi rovesníkmi. A dnes sa čudujú, že deti majú psychické problémy, že sa boja vyjsť na ulicu. No čím to asi je, že ste ich strašili z médií a ich rodičov ste strašili? Ako keď si nedáš rúško, tak zabiješ svoju babku, keď pôjdeš na návštevu. A toto ste robili celé takmer 3 roky, čo ste pri korite. Takto ste tú spoločnosť rozbili na cucky. Mnoho ľudí má psychické problémy z toho, čo sa tu dialo. Vďaka vám. Mnoho ľudí má deti, s ktorými si nevie dať rady, lebo majú poruchy rôzne.
A teraz vyplakávajú, že máme málo detských psychológov. Kto to spôsobil svojimi rozhodnutiami? Kto? Prišiel nejaký Marťan, pristál nad prezidentským palácom a povedal, takto to budete robiť. Nie. Toto boli rozhodnutia Igora Matoviča. A ti nenapadlo, že Igor možno chcel, aby všetky deti na Slovensku sa podobali jemu? Že by to boli jeho deti? Nie, podobali tomu, čo on má v tej hlave, vieš. Nie? Lebo boli to práve rozhodnutia Igora Matoviča, veď z toho konzília odborníkov zaznievali hlasy, že oni sa tam radia, navrhujú, čo a ako urobiť. Kretenko si tam sedel, ťukal si do mobilu, potom sa postavil, idem urobiť tlačovku a nepovedal, alebo respektíve tie závery toho konzília odignoroval a na tej tlačovke si povedal to, čo chcel on a ako to bude vyzerať. To boli Igorove tlačovky, ktoré riadili krajinu. Nie konzílium odborníkov, kdeže by, ale Igorove tlačovky. Ak si pamätáte, na jar 2020 bol schopný urobiť 3 tlačovky po sebe. A stál tam 4 hodiny. Svetlá kamier. Však. On je za to zodpovedný. A hlavne tí, ktorí s ním ťahali káru. Všetci tí poslanci Oľana a vládnej koalície. Lebo povedzme si otvorene, tí budú dvíhať ruky aj za vlastný trest smrti, len aby sa dostali opäť na kandidátku Oľano. Lebo zistili, aké je to fajn brať 5-6 mesačne a 60 dní v roku chodiť do roboty. Nechcel by som, hoj, aby som chcel také niečo. Tak mu dvihli ruku za všetko. Pamätáte si, ako na konci decembra 2020 sa hlasovalo a sa menil zákon, aby sa mohol predlžovať výnimočný stav. Lebo ten sa vyhlasuje len na určité obdobie, potom sa môže predlžiť, ale potom to už musí zhasnúť. Oni si to odhlasovali, že to môžu predlžiť. A čo sa vtedy stalo? Asi 10 či 5, neviem, nepamätám si, poslanci boli pozitívne testovaní. Tak aby mohli hlasovať, tak tam natiahli igelit. A dokonca Mikas na objednávku Kolára zmenil vyhlášku tak, aby sa hlasovať mohlo. Tak toto vyzeralo. Pripomínajme si to. Aby ste vedeli, kto vám 3 roky tu vlá. Nie, že musíte byť zodpovední. Tí, ktorí mali byť zodpovední, neboli zodpovední a boli to poslanci Národnej rady. Bola to vláda Slovenskej republiky a boli to aj mnohí iní z opozície, ktorí s nimi držali basu. Pán Pellegrini však. Treba dodržiavať opatrenia. Aj keď sú, neviem aká, ale treba dodržiavať opatrenia. Tak veľce rozmýšľajte, komu dáte svoj hlas, ak pôjdete k voľbám. Či chcete tento chaos aj naďalej. A verte mi, že do septembra si zažijeme veľmi veselé veci. Veľmi veselé veci. A možno sa aj dožijeme tých volieb. Počúvate Rádio Infovojna.